všetkým prajem. Máme tu pondelok, nový začiatok týždňa a s ním aj Eurominúty, tak sa poďme pozrieť na to, aká je prvá dnešná súťažná úloha na dnešné ráno. No, tak o chvíľočku sa nám to tu určite objaví. No a potrebujem, aby ste našli 3 rozdielne obrázky. Máme tu opäť 50 pohybujúcich sa vláčikov, no a ten, kto nájde 3 rozdielne obrázky, získava 100 € v tejto chvíli. 0900 712 900 je telefónne číslo, sem ku mne do štúdia. Ak sa chcete zapojiť a máte teraz ráno chvíľku čas, môžete teda sa pozrieť na tú hru. No a nájsť si 3 rozdielne obrázky, dávam minútku, aby ste tie 3 rozdielne obrázky našli. Takže 3, 2, 1, štart, čas nám beží. No tak dobre sa pozrite na obrazovku, na všetkých tých 50 obrázkov a nájdete 3 rozdielne obrázky. Ja viem, že na prvý pohľad vyzerajú všetky úplne rovnako, no ale 3 z nich sú rozdielne. Ja potrebujem počuť presne číslo a písmeno každého jedného toho rozdielneho obrázka, čiže dokopy 3. Kde sa nachádzajú? No, máme niečo okolo pol minútky, verím tomu, že ten čas vám bude stačiť na to, aby ste tie 3 rozdielne obrázky našli a potom, keď to máte, môžete sa mi ozvať 0900 712 900 práve na tomto telefónnom čísle. Kto bude ako prvý so správnou odpoveďou, samozrejme ten vyhráva, pretože dobre vieme, že toto je súťaž, no a pri tejto hre môže byť výherca iba jeden. 3 rozdielne obrázky za 100 €, čas nám pomaličky beží, ubieha. Posledných necelých 10 sekúnd do konca. No a ja som zvedavá, či niekomu bude stačiť tá minúta na to, aby tie 3 rozdielne obrázky našiel. No čas nám vypršal. No dobre, tak dávam pre istotu viac peňazí, 200 €. 200 €, pretože možno za tých 100 € by sa vám nechcelo hľadať všetky tie 3 rozdielne obrázky. Predsa len táto hra je ťažká. No a nie je jednoduché všetky 3 rozdielne obrázky nájsť, tak ja verím tomu, že tých 200 € bude dostatočná motivácia pre vás, aby ste sa nielen na tú hru pozreli, ale začali tie 3 rozdielne obrázky aj hľadať. Tak kto mi ich nájde za 200 € v tejto chvíli, tak možno o chvíľočku očakávam niekoho z vás, komu sa to podarí a kto tie 3 rozdielne obrázky nájde. Naozaj skôr vytočiť naše telefónne číslo a že o chvíľku tu niekto bude. 0900 712 900, telefónne číslo sem ku mne, ešte raz pripomínam, ak ste tak neurobili doteraz a chcete tých 200 €, tak ešte stále máte šancu. Ešte teraz zoberte do ruky telefón, vytočte naše telefónne číslo, ešte stále tu môžete byť. 2 posledné momenty do konca, nielen tejto hry, ale aj celého dnešného vysielania. Naozaj ubehlo nám to všetko dnes naozaj veľmi rýchlo a napriek tomu, že máme posledné chvíľky do konca, táto hra ešte nie je ukončená. Ešte som nerozdala ani 200 €. Všetko je ešte stále otvorené. No pozor, posledný jeden moment do konca tejto hry, do konca celého dnešného vysielania. Priatelia, naozaj ja čím skôr potrebujem toto všetko celé uzavrieť. Ešte nepoznáme riešenie, ešte nepoznáme meno výhercu tých 200 €. Ja teda dúfam, že to niekto z vás stihol, že ste mali naozaj dosť času na to nájsť teda aspoň ten jeden rozdielny obrázok, pretože táto hra bola naozaj ťažká. Priatelia, koniec dnešného vysielania, koniec tejto hry, jeden posledný moment do konca. No a ja tu potrebujem počuť ešte niekoho z vás, pretože o chvíľočku ak sa naskočí 0. To bude trošku problém, pretože budem toto musieť celé ukončiť sama. To by mi bolo veľmi ľúto. Ja chcem ešte počuť niekoho z vás, takže ak ste našli ten rozdielny obrázok, ak ste včas vytočili naše telefónne číslo, možno sa budem teraz o chvíľočku počuť práve s vami. Máte to v rukách teraz všetko vy. Ja za vás nemôžem vytočiť naše telefónne číslo, ja nemôžem za vás zavolať. Mne sa teda nepodarilo nájsť ani ten jeden rozdielny obrázok. Je to všetko na vás, priatelia, tak ja čakám netrpezlivo na to, či mi tu ešte ten telefón zazvoní, s kým sa budem dnes ráno počuť, komu odovzdám tých 200 €. Priatelia, máte stále šancu tu byť, kým ešte nepočujem zvoniť telefón. Ak tu ten telefón budem počuť, tak už bude neskoro, už vás teda pravdepodobne niekto predbehol, ale ešte teda stále zatiaľ ho tu nepočujem. Možno teda naozaj o chvíľočku sa budem počuť práve s vami, možno práve vám o chvíľočku odovzdám týchto 200 €.
Koniec dnešného vysielania, priatelia. Jeden posledný moment. 200 eur, ktoré zatiaľ nikomu nepatria, ale verím tomu, že o chvíľočku sa to zmení a o chvíľočku tu bude jeden výherca, alebo teda výherkyňa, neviem, kto sa sem dovolá. Verím tomu, že o chvíľku naozaj niekomu z vás tých 200 eur odovzdám. Jeden rozdielný obrázok. O chvíľočku bude všetko jasné, o chvíľočku uvidíme, kde boli všetky tie 3 rozdielne obrázky. Ak sa mi sem dovoláte, povedzte mi ten jeden a vyhrávate 200 eur. Áno, nakoniec som sa rozhodla takýmto spôsobom zjednodušiť tie podmienky, pretože chcem tu mať toho výhercu. Ja čakám na zazvonenie telefónu dnešného rána. Vyzerá to tak, že na prvé aj posledné. Z toho dnes ráno už nestihneme. Je tu niekto? Dobré ránko prajem. Dobré ráno. Tak vaša odpoveď? E7, C4, B9. Pozrieme sa na to. Výborne, 200 eur putuje práve k vám dnes ráno. Ja vám srdečne gratulujem, priatelia. Dnes naozaj už toho viac nestihneme. Ja sa teším na vás opäť zajtra. Majte sa krásne, dovidenia. Krásny pondelok.